Toto čo zase neprebereme. Bolo treba Charlies. To my si preberieme na babskej jazde. Stena. Tu celý večer, to je najväčšie Stena. Ale koľko, my sme tu 2 hodiny asi v kuse, oni tam v kuse o inom a stena neviditeľná. My vieme aj to o inom, o našom jablčku tamto. O ako jablčku? Ty si strkali tam jablčko, či čo? Ale ne, to je dosť nepraktické. Počkajte, my súkromné konverzácie o babách sme tu mali. Babské. Kam? Babské? Kam? Do putiny. Tak pekne povedané, pekne. Pipina. Pipina. Lucina. Púkania. Púkania. Púkania, jak používa hormón momentálne, púkania. No. Kto začal? Inesky na púkania. Inesky na púkania. A hormonov piton. Ja chcem stretnúť Saifu. Lukáš, iba mi Saifu. Musím? No musíš. Prečo my nejdeme na Saifu niekedy musíš Ja vybaviť. idem na Depeš. Ja idem na Fidžič. Ideš na Fidžič? Ja chcem ísť na Fidžič. Víš, ja mám ešte tie listky.